Čaute ľudia, moje meno je Magor500 a ja vás vítam u nového videa. Tentokrát je to z hry Orion Prelude a som tu zase s Razem. Čus! Pusky to. A mne sa to zase dalo na malú obrazovku. Nevadí. Pusky to. Wait a minute. Konečne. Support. Samozrejme. Kamo, čú na môj armor a čú na mňa. No a... Ešte som sa nepripojil, takže nebudem nikde čumieť. Aha. Ja som hodil granát. Oh yeah! Nič. Som si kúpil zabité veci teraz. OK. Oh damn nigga! Kamo, toto keď uvidíš, sanka dole. To sa sakra dlho natáča. Čo? Sakra, to sa dlho natáča. No, čo to za dlhý loading? To je. To je na nič. Dlhý loading. Vrátim se, až se to naloaduje. Takže jsem zpátky. Prepačte za menší lagy. Aha. Jaže to je bot. To To som ja. foto si dal debilnú mapu. Ja viem. Nechcel sa mi prepínať. Nejde medic! Lalalala. Ajaj. Ja to zapnem a položíš sa. Ja to zapnem. Snívaj. Iď, buď ty máš speedhack report. Ban. Aha. Držu. Dáme... Stegosaurus, a to hneď na začiatku, to je mňamkové. Je že T-Rex. Prečo je T-Rex? Všetci máme radi T-Rexa. Hej, máme radi T-Rexa, na veraný. Máme radi T-Rexa, dvojcentového. T-Rex, explode. What the fuck, že nepočujem, kde je? Aha, tu sú boti. A neviem, kde je to ten Stegosaurus. Našiel som ho. Kde je? A kde si Za ty? mnou. Dobre. Aspoň sa mi to, že tam stál. Co mi je? No, není tu. A on je za nami. OK. No. A ide na mňa. On ide na mňa. Ježišimaria! Ide po mne. Umri! To ide po mne. To je odhazovačka level 5000. Presne tak. Typneš. Toto je odhazovačka level 5000. To ide po mne. Ok, už to nejde po mne, už to ide po tebe, ale tak. Umri! Do ryti mu to strčí. Tak, umrel, dal som ho. To? Čo ma ostredilo? Ja neviem, neostredilo, to Raptor po mne útočí. V tom, takže proste on má hacky, vieš. To má hacky. Ale ty nehelpuješ, lama report. Ja killím. Ja sa expím. Počkaj, ideme si niečo kúpiť, ešte nie. No ale ešte aj nie. na easy to je veľmi rýchle, to ten leveling. Už nie sú žiadni dinosaury. To není zábava. No, jupi. Ale to Ečo. sakra dlho trvá. Ja viem, ešte nám... No už... Poďme toho Stegosaura. Zatiaľ. Máme ďalší. No, to je už. Flying forever. Lying forever. Aj to je dobrý nápad. Lina forever. Stoj. Cover this area? No. I'll take that back. Počkaj, ideme sa vrátiť, to je logický nápad. Nie, ja si idem kúpiť, ja si idem zobrať zbranie. Či zbranie, ja si idem zobrať toto auto. Číta. Počkaj, toto je malé, si hovoril, že nejak tak double kill jedným mávnutím. Tak, tu nám máme killy, whatever. Počkaj. Ne, Stegosaurus ide, nikto ťa má rád. Nikto ťa má Levíš teraz rád. taký Stegosaurus? Ó, no tak.
Choď, Stegosaurus, nikto ťa nemá rád. Ne, on mi došel do Jetpack, no to je v prdeli. Toto ja a môj... Je. Kras. Ej, som ho dotrepal. Ó, takže ty tu nasi, tak umri. A ja... Tak to má profesionálne strieľanie. Ja. Ale ne, však ono chce umrieť. Hapneš mi prosím? Ok, treba. Kde si? Ja niekde. Aha. To niekde ide. Kde? Prečo ma ten hovado vystrelilo niekam? Aha, tam si. Ideme. No. Nastup si ku mne budeš... To sa pripojil. Oh shit! Nejaký človek zo first time. A... Kamo to vybuchne, to už sa už nedá. To robí boom. Kde je? Bum, headshot. Sám. Ja si idem Help me! Aha, tu je. Tu je. Chlapec. Počkaj, zobuď ho. Jak to tu ja klikám. Koľko máš autov? Full. OK. Okay. Tricík. Kde sú hell? Tak počkaj, úplne, že vypon musíme ísť kúpiť. Však luk máme. 30 kokos, ale tak my ešte nemôžeme kupovať. Ne vôbec. Môžeme? Hej. No, dobré. Že si mohol kupovať. Ideme. Nemohol, lebo keď máš zavreté oči... Áno, oči. Keď máš zavreté oči, tak nevidíš, tak nemôžeš jasne si kúpiť. Ideme na objektív. Ešte okažte na To je to nová radšej. hudba. Lebo... Nová hudba, ideme na objektív. Kamo, ja mám ohnivý luk. No počúvaj, máme novú hudbu. Ideme na objektív, la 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 la, everyone die. Kamo, nespievaj tu, lebo my tu naše Hej, ale ja už fajtím jediný so Triceratosom. Triceratops, where are you? I'm not gonna to kill you. Triceratops. Triceratops, Broňa, dlho sme sa nevideli. Ne, on ma videl. On ma videl. No a však ho ostrel, však máš luk pre boha. Ale tam sú ešte 15 to tí maličky. Použij exploding. Aha, to je tiež dobrý nápad. Počkaj, stoj, tak. Trafil som. Počkaj, ja tu hodím smoke. Ne, on ma videl. Jed. Ten zmrt. What the fuck? Stalo. Ja si ho dám sám. Ajaj. Vidíš, to zabíjaš. Dobre. Hej, a teraz vypadíte. A teraz mi pomôž. Za tebou. Aha. Díky. Mám luk, to mi stačí. Ježi, poďme to kapčernúť. Ne, počkaj, oni tu ešte lietajú. A tu je ešte jeden letajúci. Je nejaký maličký. Počkaj, to už ostrelím, ja to už dám. Pohode. Nie, ešte tu sú dvaja, také malé linky tam. Ne, to není malý Obehuje. link, kde je úplne veľký. Ale tam dole, ty vole, ja hovorím. Tu dole, vidíš ho? Už je dole. není. Teraz zapojíme naše skilly. Pic! Ani jeden. Preto si... Zapojíme naše Preto skilly. si zobereš pištolky a osnepíš ich. Ešte tak, spíš. Áno, ideme sa hrať na Hitmana. Kde je? Ideme sa hrať na Hitmana. Chcem. Počkaj, už Ja to som ho vieme dal. dať, nie? Kamo, ja som toho dal. Už to vieme dať.
Teraz vieš, čo ti poviem, vracame sa. A auto tu není. A už Je. čarujem, čau. Idem na kulomet. Nie. Však musíme sa rýchlo returnúť. To Ale potrebujem tvoj kulomet. Inak zobereme. doletíš. Oh no. Môj riadený skill je profesionálny. Ty si sradca strašný. Tak, však máme 56%. Tu na máš auto. 56% je málo. Či veľa. No, není. Je. Není. Lebo ja som mal 20% a som prešiel celú hru. Není? Mri. Mri auto. Jej, máme tu Stegosaurusa, našho väčšiného kamaráta. Ty bol si to môj plaštík. Ale kde je Stegosaurus? To je nejaký zmrt. Marchman. Explode. Tam a tam. Ja som asi ničko netrafil. Ale ne, už tu chlapci už idú. Ja som prav, to je málo. Ne, to je veľa. Takže počkaj, ty mi to nechceš akože umrieť. Už sa stalo? Nie, Forest. Počkaj, kto ťa zabil? Stego. Kde je? Pomstím ťa. Kde je Stegosaurus? Fakt? Kde je? Tu je! Chlapec už není. Tak už není. Ešte je. Ešte je tu ranu, kamo. Run Forest! Bum. Ale bežíme po Forest. Už žiješ. Plác. Ale... No, žijem, ale bez svojho lučíku. Pišinový. Lúk nestojí až tak veľa. Hráš to na easy, tak sa nemáš na čo vyhovárať. Nikto neopravuje generátor v pohode. Zase ten sviniar. Ok, dáme to. To si robíš na mňa srandu. To čo robia tí tvorcovia? Do jednej hry aj 15 Triceratorsov. By mali tu dávať Triceratops, nie Stegosaurus. Triceraptor. Fireborg. Tu je chlapček. Teraz ma už nezabiješ, kamo, ale... Kde je? Tu je. Po tebou. Ahoj, Triceratops, ty kokos. Tak ten má silu vyhadzovať. Tak ten musí mať nervy. Počkaj. Prhej čočíkov. Pomoc, idú po mne raptory. Si kúp Aj mňa. nového. Je po mňa. Nevadí, to prežiješ. A ja tu starám o Triceratopsa, on by bol smutný, vieš. Nikto ho nemá rád. Jakého Triceratops zase z tego Ale Saurus, ty? ja ho budem volať Triceratops, pretože Triceratops je chlapík. Lebo Triceratops je viac Ne, než je epickejší. Má väčší svek. tie rohy. Ako u teba v riti každý deň na chode. Počkaj, koľko waveov tu sú vlastne? Ja neviem. 8. Teraz sme na 6. To by sa malo volať 8 rounds. Ja viem, aký easter by som tu dal. Že Aký? niekde, hociakej mape, v určitej mape, vieš nájsť T-Rexa na veľkom záchode.
Ale prečo sakra Stegosaurus? Kamo, tu je trek. Počúvaj, tí tvorcovia, oni milujú Stegosaurusa, či čo? Ja ho mám rád, lebo také zlotky, ale... No to je taký chlapík, čo príde a vyhodí ťa von oknom, keď mu nepovieš, že ho máš rád. Mám ťa rád. Germovej. Vidíš? No, teda, mám ťa rád. On odo mňa odišiel. Že no, I don't like you. Černá huba rodiny, poď sem. A hej, čo ty schytáva? O, nie! Nie, choď hec Stego kokos. Ja som ho zabil. Yes, 30. Kokos. Áno. Kokos. Dneska volám kokos. Kokos. Tam je nejaký smrt. Nekopíruj! Počkaj, ty kopíruješ. To B. Ježišom, to je Triceratops. Broňa, na tomto sme sa nedohodli. Ne? Choď hec Broňa. No, výborne, ja som spadol. Daj Triceratops. Vieš, čo by bolo najlepšie? Jebe Triceratops vybuchol. Že sa pozriem toto video. Čo, vieš, čo by bolo najlepšie? Pozri sa na video a zvuk bude také v riti. A zase tam je kto? Pán Stegosaurus. Why not? Fú, ja som mu strelil do oka, fuj. Počkaj, tak ešte jednu takú peknú do očka. A ešte aj do toho druhého, pretože on strašne blbo vidí. No tak fajne. Ešte aj takú tomu dám, počkaj. Aj takú fajnú mu dám. A počkaj, tam je ešte nejaký chlapec, tu na počkanie na smrť. On beží. To je parkourista. To je olympiád. Parkourista, pozrite tam. Jaký parkourista, to je olympiád, parkourista. nechaj beží, ty On kokos. skáče, všetko možné, to je parkourista. A už není. Magor? No? Magor. Máš one? Na Team Fortress 2 ešte toto, Parkour Fortress. Počkaj, kde máme Tak zahráme potom, bo... objektív? Aha. Ja neviem, objektív nemáme. Nemáme. Máme. Ktorá to je vejva? 7. Predposledná. Kamošo, to tebe pôjde, ty vole, horda. Pohled. Bum. Juj, bože, bode, tu je Triceratops. On ide ku vám, pretože vás má rád, chlapci. On je tu! On ma vyhadzuje. Čo som mu ja, že ma vyhadzuje? Kto ti dá na to právo ma vyhadzovať? Čo si mu ty? Mama. Ne. Pozri sa kam ide. Pozri sa Mama, kam ešte by ide. ste ťa nemali Pozri sa dotýkať. kam ide. Z toho Saurus ide za mnou. Kamaráta. Jožko, Ferko. Kam ideš? Broňa. Jožka Ferka? Jožko, What the ja fuck? som... Jožko Flach. Super žiak, presne tak. Teraz ukážeme extra vybušný granatík Áno, more, teraz celá rodinka tých... maličkých potvor menom Raptor Áno, vybuchne. útočí na mňa. Menom Velociraptor, more, teraz na mňa bude tak útočiť, ty vole, aké ma Že- celý prefiknúť. Tam, ale pozri sa proste, ideš to úplne profesionálne zabrať. Hovoríš, nikto na teba nemá? Aha, musíš ich tu zražať, čo? Ne. Kde sú? Každý už je Vidíš, smrť. to je letajúce svine. Litajúce svine. No poď do mňa. Aj. Je po nej? Že tam je maličky, čo nám žere auto. Ne to. A už není. O, tank. Fakt? Kde je môj stroj? Tam je banačík. A za chvíľku budú letateľka už aj. Hej, tu Kerry. Bum. To bolo... Takže ideme ťa učiť, milý Magor. Milý Magor, toto je boom.
A toto je Fire. Toto je Bum Bum Výborně. a toto je Fire. A tam je Stegosaurus. OK, zmaturovali ste, dovidenia. Vypadnite. Jaký breakdance? Ešte, že niekoho volal. Poď mu more natočiť volať počas videa, to není normálne. Ho idem zdrbať. Oh shit. For more? Čo je for more? For more, ja poznám, ale nie for more. To je inak Formula 1. Dobre, tu späť. Tak. No a... Čo more, letajúce bitches na mňa zase idú, ty vole. Boom, more. A myslím, že dokončíme túto vejvu a... Končíme vejvu. A ideme na to No, jevko. až potom. Ešte to ukončíme ako inak. What the fuck, ten sa úplne bugol. Ináč, Magor. A nie, on umrel. No? Magor. One, môžem pracovať ten tvoj Big Earner, čo si mi dal? Ten, čo si mi dal. Ja ho Lebo vieš, čo mám teraz? Ja mám strange. Dobre, lebo vieš, čo mám? Ja mám Strange Killstreak Big Earner. Strange killstreak, ja ten killstreak tam potrebujem. Ó, tie Až no, kredity. To sú kreditu! Ty vole, 745 000. Ó, ja dám 10 000. O, tam je tego. O, pekne drop FPS. Jak to zabijam z tego Saura. No, videli ste robotíka? A nie, Nechcem mu brať ešte. robot Ja ešte nechcem mu brať, kamo. Máš to, máš A ho, možno za tebou ide ten pod temen. tebou je jeden hajzlí, taký maličký. Menom umri. Možno nie. Ty vole, sa potrebujem On je opraviť. dole. Kde je Weapons? Najdi Weapons, kde je Weapons? Tam je Weapons. OK. Že mi to ešte nemohme, musíme zabiť toho dinosaura, ktorý je pri tebe. Ty smrt. Dobre. Teraz rýchlo idem si kúpiť toto, čo opravuje. Ale rýchlo. Ja si myslím, že pre toto video to už bude všetko. Takže... Ešte TF-ko. Po tomto videu natočíme TF-ko, hej, takže pš. Čaute. Mám sme vás radi. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Lajkujte, zdieľajte, komentujte. Čus! A počkaj! Čo? Nevypol Nie. si to, dúfam ešte. Dobre. A ešte jedna vec. Keď sa vám video nepáčilo, nezabudnite dať to dislike. nikdy. My dvaja sa v tom nesereme Čaute. ako ostatní, pohoda. Čus!